Před kamerou máme Lenku Juríkovou, která na předovském turnaji zvolala Petru Krejsovou ve 2 setech. Lenko, co podle vás rozhodlo dnešní duel? Tak dnes som v prvom rade podala o mnoho lepší výkon ako tie predchádzajúce zápasy, čo bolo dnes s Petrou veľmi dôležité, pretože to je dobrá hráčka. A snažila som sa tlačiť do úderov, dnes ma nesklamal servis a toľko dvojchyb, ktoré som dala za predchádzajúce zápasy, takže to bolo takisto veľmi dôležité a boli také troška horšie podmienky, pretože fúkal vietor, dosť silný občas. A snažila som sa iba bojovať, tlačiť sa do lôb a nerobiť veľké množstvo chýb, čo dnes mi pomohlo. Takže utkání z vaší strany byste zhodnotila kladne? Určite áno, dnešný zápas by som ohodnotila o mnoho kladnejšie ako tie predchádzajúce zápasy. Po dnešním vítězství, jaké máte dál plány tady na předovském turnaji nebo ve vaší budoucí tenisové kariéře? Tak uvidíme, ako zajtra máme slovenské derby, proti Janke Jablonovskej budem hrať, takže uvidíme, ako sa mi zajtra zadarí. A každopádne budúci týždeň ma čaká turnaj v Slovinsku a určite by som si rada zahrala aj turnaj s vyššou dotáciou, ako keď v Prahe bude 75 000-ový turnaj, ale aj 100 000-ový v Maďarsku. A uvidíme, chcela by som stále napredovať v rankingu, hlavne aby zdravie držalo a uvidíme, ako to pôjde ďalej. Lenko, gratuluju k vítězství a děkuji za rozhovor. Ďakujem.